Každý človek by si mal niesť aj v hlave niečo. Nemôže predsa mať prázdnu hlavu, dajme tomu, a len sa spoliehať na to, že keď to budem potrebovať, tak si to nájdem. Ja si spomínam, keď som chodila do školy, že konverzačné témy sme sa museli učiť naspamäť z nejakého, z ruštiny. To určite nie. Ale bez slovíčok z cudzieho jazyka neposkladaš vetu. Bez pravidiel gramatiky, štilistiky, morfológie sa nebude vedieť vyjadrovať. A na to, aby sa kultúrne a kultivovane vyjadroval, musí mať niečo načítané a musí ovládať nejaké pravidlá. Tuto je kravička, do ktorej dávame vlastne inzeráty na rôzne knihy, ktoré akože sú odporúčania a deti si môžu vytiahnuť cez prestávky a prečítať si, že o čom tá kniha je. A potom si od toho, kto tam má meno, vypýta tú knižku, o ktorej je ten inzerát. Tvoríme knihu s Hevierom, tu sme sa zapojili nedávno. Tento strom nám tu bol, keď sme došli na začiatku školského roka a my si tam pripíname lístočky, keď prečítame knihu. Pred pár dňami za mnou prišli, že kde je centrum Bratislavy, po anglicky sa ma spýtala jedna pani z Talianska. Taký, že no, že už ste v centre, ale ona tak nerozumela po anglicky, tak začala na mňa rozprávať po taliansky, tak som si uvedomil, že možno aj talianština by sa hodila. Angličtinu sa učíme preto, aby sme sa mohli rozprávať s viacerými ľuďmi, ktorí sú napríklad v Anglicku, v Amerike. ¿Cómo estás? Muy bien. Do you like ice cream? Yes. Aby sme mohli spoznávať nové krajiny a kultúry a aby sme ich mohli spoznávať, musíme sa učiť nové jazyky, aby sme sa tam dorozumievali. Osobne ja som zažil to, že keď pochádzam z Ruska a presťahoval som sa na Slovensko, tak bol som nútený sa naučiť po slovensky, aby som mohol komunikovať so spolužiakmi. Nebolo ťažké sa naučiť slovenčinu, lebo je tak trošku podobná ruštine. Najťažšie slovo, ktoré som sa nemohol dlho naučiť, v slovenčine bol štvrtok. Najlepší. Marjan, veď ti to ide krásne. Marjan, krásne hovoríš, pekne, rozumieš mi, tak prečo by si nepovedala pár? Marjan, ako sa ti páči na Slovensku? Volám sa Marjan, pochádzam z Iránu. Moja obľúbená učiteľ je pán učiteľ Valent. Moja obľúbená kamarátka je Alexa a Hanka. Som na Slovensku už 1 rok a som tu rada. Absolvent tejto školy má dobré jazykové vybavenie, ktorého samozrejmosťou je nielen primerané ovládanie 2 cudzích jazykov, ale aj dobré ovládanie štátneho jazyka slovom aj písmom.